No Ďuro, čo nové v politike? Nič, všetko je v najlepšom poriadku. Ľudia, čo si zvolili, to majú a ja sa teším, že to je tak. Schvaľujem všetky kroky tejto vlády. Ešte by som nejakú daň vymyslel zo vzduchu, daň z klobás a daň z polievky. V podstate som, Peter, veľmi spokojný. Všetko robia na jedničku. Aj ministrov dobre vyberajú, samých tých super, čo veria v 5G sieť, že všetci zomrieme z toho. Lepších ministrov ani nemohli nominovať, ja som normálne hrdý na Slovensku. Všetko je v najlepšom poriadku, naozaj. Ale všetko zdražilo, si všimol? To určite, že hej. To je, nie? A sľubili lacnejšie a všetko zdražilo. Ale nič nemajú ľudia lacnejšie, nebudú mať. Teda vymysleli túto transakčnú daň a vieš, to ju zaplatí. Tú transakčnú daň. Tá ľudia takto. Tá ľudia, no. Nie podnikatelia. Ľudia, dôchodci, komunisti, fašisti, čo tady behajú. A všetci sa im zložia na to tú prvú transakčnú daň, za ktorú podľa mňa ešte môžu byť súdení na súde. No. Ja len čakám, keď to bude Slovenská republika vrácať tým firmám. Podľa mňa majú na to právo vrátiť, lebo to je zlodejstvo. No ale pivo už nebude stať 2 eurá, ja typujem 2,20. Alebo 2,50. Možno 3 eurá. Ja by som doprial ľuďom, že by stalo 4 eurá konečne a majú pokoj. A do ulic nejdú. Oni sú spokojní. Keby toto zrobila iná pravicová vláda, predstav si, že ja by som bol premiér, hej, ja som rodený prozápadný, proslovenský pravičiar a ja by som toto zrobil. Zvyšil by som si plat, navýšil dane, dal dajakú volovinu transakčnú daň, to je zlodejina. Nič by som nesplnil, zvyšil by som DPHčky, pobral všelijaké pridávky na deti, rodinám. Potom by som vystúpil pred vás, no a co? Tá s vidlami by sa asi plašiť. No, ale to tí socialisti, co majú komunistický oni môžu robiť, čo chcú. Oni budú na rukách nosení. Ale oni majú pravdu. Čím viac človeka biješ, tým viac ti z ruky zobe. Ja už viem to tú ruskú taktiku a komunistickú. Keď človeku dáš jeden prst, 2 prsty, 3 prsty, on ti chce potom zjesť celú ruku. Majú pravdu, že to tak robí. Neviem, či to nezačnem praktizovať. Dneska nedostaneš nič, len vodu a chleba, ak bokrovku. Sorry. Čaute.